Kerestovská včelnica je 0. ročník. Myslím, že je to výborná akcia spropagovať našich včelárov, žijúcich tu u nás v obci, takisto aj z okolia včelárov. Je to príjemná udalosť, keď sa vlastne stretnú odborníci, včelári, vymenia si názory, vymenia si skúsenosti, prídu sa na to vedieť pozrieť aj obyvatelia obce, aj tí, čo majú radi med. Treba to podporiť v každom smere a my sa tešíme, že sa našli jednotlivci, ktorí nás oslovili s výbornou myšlienkou. Do budúcna to len a len podporíme a tešíme sa z toho, naozaj skvelá vec. Konečne sa tu dačo už urobilo pre ľudí. Je to veľmi pekná akcia. Prezentujú sa tu včelári z našej obce, majú ochutnávku, čiže môžeme si aj zakúpiť, aj výrobky. Dúfam, že táto tradícia bude pokračovať aj ďalej, aj na budúci rok, aby sme to rozširovali, aby viac sa o nás dozvedeli, čo my tu v Keresture robíme. Samotný fakt, že včielky si zaslúhujú veľkú pozornosť, je dobrým predpokladom na to, aby sa ľudia zmysluplne schádzali. Čo už môže byť príkladnejšie ako včely, kde je jasná hierarchia, kde všetko funguje v prospech spoločného cieľa, kde sa hodnotí pracovitosť, nezištnosť. Môžu slúžiť vzorom pre dospelých a hlavne pre deti. Aj včelár ako taký je príkladom pracovitého človeka, ktorý je zvyknutý riešiť problémy tak, ako prichádzajú a v podstate napriek tej veľkej pracovnej záťaži dosahovať každý rok nejaký rozumný výsledok. Podujatie, čo dnes bolo vytvorené, je dobré z toho hľadiska, že sa tu zišli včelári z okolia Zemplína a môžu si vymeniť skúsenosti, či už ako včelária, aké majú medy, aké majú skúsenosti s chovom matiek, čo hoci budem ja prednášať, ale teším sa na to, že mi niečo povedia aj skúsení včelári, keďže nevčelárim až tak dlho. Som vďačný, že tu môžem byť, prezentovať naše produkty a prezentovať aj to, čo sa učím. Veľmi pekná myšlienka, že to podujatie sa má niesť v duchu, že budeme k sebe slušní, lebo tá slušnosť už medzi nami nie je asi taká, ako bola so pár rokov dozadu. Naši rodičia alebo prarodičia nemali doktora na každom kroku, nebola lekáreň, nebolo možné kúpiť lieky a včielky sú tým darcom, čo nám darujú tie liečivá. Bohužiaľ im nevenujeme takú pozornosť, akú si skutočne zaslúžia. 0. ročník ukázal to, čo vieme zveľaďovať aj do nasledujúcich rokov. Veľa ma teší účasť, či už nie zo strany včelárov, ale aj samotnej verejnosti. Chcem poďakovať všetkým zúčastneným. Vidíme sa budúci rok.